Spoločnosť Aneco SK AS zo Zlatých Moraviec už viac ako 20 rokov prináša na trh kvalitné okná a dvere pre váš domov či kanceláriu. Zaoberáme sa výrobou a montážou plastových a hliníkových okien, dverí a zimných záhrad. Pri výrobe využívame najmodernejšie technológie s minimálnym zásahom ľudskej ruky, vďaka čomu dosahujeme presnosť spracovania na vysokej úrovni. Pri výrobe sme sa rozhodli pre okenný a dverový systém Gealan, ktorého technické vlastnosti a prepracovanosť z neho robia linku najmodernejšieho typu. Montáž zabezpečujeme pomocou kvalitných utesňovacích pások a montážnej púrpeny, čím zabezpečujeme dokonalú vodotesnosť a eliminujeme tak vznik neželaných prasklín. Poskytujeme taktiež záručný a pozáručný platený servis na všetky naše produkty. Pridajte sa k našim spokojným zákazníkom, ktorí oceňujú našu profesionalitu, odbornosť, krátke dodacie termíny a kvalitu nami vykonanej práce. Doprajte si kvalitu s oknami a dverami od Aneco SK. www.aneco.sk.